silná, že sa podľa mňa celkom dokážem prispôsobiť a viem si nájsť cestičku k ľuďom aj, ktorí nemajú rovnaký názor ako ja, takže si myslím, že toto by som zvládla. A slabá vlastnosť je, že už mám nejaký svoj komfort, nejaký svoj štandard, čo nie je vysoký, ale 2 umývadlá na 16 ľudí, 2 sprchy na 16 ľudí, je to proste masaker. Silnou stránkou je, že som súťaživá a že naozaj ma veľmi bavia tieto aktivity, aj celý sociálny experiment si myslím, že by som zobrala ako výzvu a mám dobré mentálne nastavenie. Zlá stránka je, že som častokrát unavená a potrebujem veľa spánku. Silná stránka je asi kreativita, že ja veľmi vždy nájdem spôsob, ako niečo urobiť, a slabá stránka asi taká tam prílišná otvorenosť, že som veľmi komunikatívna a hneď sa otváram na počkanie a potom sa to dá podľa mňa veľmi ľahko zneužiť. Asi taký negatívny, arogantný, nepríjemný, všetko negatívne v podstate. Niekto, kto má protipolný názor, niekto, kto je úplne mne odlišný a neviem si s ním sadnúť, ale ja mám toleranciu, takže ak by sme sa nedostávali do konfliktov, tak ho viem stolerovať. Ak by to bol konfliktný človek, ktorý by do mňa rýpal, tak to by som nestolerovala. Asi nečistotného. Asi by som bola iba sama sebou, aj keď som si myslela, že keby idem do hociakej reality show, tak nebudem vedieť byť sama sebou, ale fakt ten človek zabudne, že sú tu kamery a užíva si to. No snažila by som sa. Neviem, či by som úplne vsadila na stratégiu, asi by som sa snažila to prežiť a v zásade si to nejakým spôsobom užiť a nechala by som ten výsledok na osud.